sa žrebuje tombola. O 14. hodine prvé kolo cien. Muzikanti už máte lístky? Kývajú, že majú. Dobre. O 16. hodine druhé kolo. Jeden tombolový lístok stojí len 1 euro, čiže za takúto symbolickú sumu treba nakúpiť veľké množstvo lístkov. Lístkov je dostatočné množstvo, cieľ je tiež veľké množstvo, ani sme ich nezrátali, toľko veľa ich je. A pohľad na hodinky hovorí, že približne 25 minút nás delí